Čau, tu je Bozdr se Chliem a ideme nahrávať amnéziu. Takže to je hra. Pád do temnoty. Počkaj, ktorý si ty? Ja som ten gamer of Amnézia. Môžem? No. Pokračovať. Yeah. A ideme to hrať. Počkaj, ale mal by som to nastaviť na lepšie, že? Treba. Má lepšiu grafiku. Počkaj. Nastavení. Grafika. A daj toto na maximum. Drž to. Toto posun, no. Je to už moc. Tak si to je trošku nižšie. Tak. No. Nie, ale potom nič nebudeš vidieť. Tak, hej. Pozri sa, čo mám všetko. Ale Ja už som zabudol. Ne, Marek, nemínaj Oleničku. Ako sa to dáva vlastne, ja už to neviem. Ičko, ty si zabudol? Aha. Ale pozri sa, tam je nepriateľ. Ako sa postavuje? Čo to robo? Ale pozri sa na to. Iba daj Dčko. Ten som nerobil. Dčko? Že on to stojí. Som tam stále zabudoval? Keď tam ideš, chceš na ňu dole pozerať, tak pôjde po tebe. Pekná scéna. Dčko. Ty zúreva, ty už No, škoda, že nemám toto, ten Sanity Potion. sa dáva? F-ko, že? Čo F-ko je úcer, ale toho nedávaj, lebo by to uvidel hneď. Čo mi môže urobiť? Však ideme uvedieť. Je aj tak preč. Ty kokos, ja sa tak bojím. Choď potichu. Čo to robilo, Marek? Tam nie sú dvere? Sú. Až tam ďalej. Čože? Počkaj. Bum. Spadol som. Choď stále potichu. Tento si už tam prehľadával? Nie, lebo tam bol ten šúrák. Toto všetko, tam nič není, Marek. Ani len tam? No tam tiež nič. Ale videl som tam dve kresadlá, alebo tri. Nie tu. Hen tam. Ale si tam potichu. Potichu, Marek. Potichu. Dobre, už môžeš toto rozsvietiť, tú cernú. F-ko. Nie G-čko. No dobre. Pozri sa, koľko máme kresadiel. Veľa. Ne, Ičko. Jaj, tak som... 0. Fail. Hej. Budeme hlavne mínať kresadla. Dobre? Budem chodiť potichu. Tam nič. Tam tiež nič. To je iba na ukryt. Tam je, jen tam hore. Tam hore. Když tam je. Musíš normálne sa postaviť. A skočiť. Space, Marek, space. Nie, space, iba skočiť. Tam dočiahneš. Ty si magor. Nejsom. Ale si. Nevieš ani skočiť, tak to si... Aj tam je ešte. Ty kokos. No konečne. Čo, Maria, aj toto komentuj. No, ja sa bojím a veľmi sa bojím. No, je to tu strašidelné. Kde šiel? Hentaďal? A išiel hentaďal. Hľadať nechoď aj. Dnesko to tu prehľadaj úplne dopodrobná, lebo tu tam nič není.
Iba hen tam je ďalšia kyselina. Kde A tam dole je to je krešadlo. Křesadlo. Křesadlo. A kde je tá kyselina? Hen tam vzadu. Zachovol to. Tam vzadu. Je tam. Zachovol som tam. Erik, ja som tam. Čo ty hraj spolu svojho? Áno, přesne to. Nevidíš? Je to aj svetelko. Čiže... Auripigment a tam je kresadlo. Ďalšie. Rozsvietli to, Marek, kresadlo. Křesadlo. Hej. A zasni lanternu. A rozsvietli iba kresadlo. Ja máš bežať. Viem. Jasné. Počkaj, to kde... Marek, kresadlo. Mínaj hlavne. Aha. Teraz choď hore. Sme to už Nie, vieš, sme to všetko neprehľadali. Kde? To sme. Všetko, Marek, všetky miestnosti prejdi. Tu pri. Hento som zabarikádoval. Co za sebou? Aj. Všetko je to osvietené. Marek! Vidíš, tam je kyselina, štvrtá. Počkaj. Tam nič není, už som to bral. Tam bol po akvapie, tam je kyselina, nevidíš, to je aj omodrené. Tam ešte je to ofarbené. Počkaj. Ty koko, ty si taký slabý už. No. Kde si lepý? Nemôžem za to. Kde? Kde idem? Nikde ne. Je to tu, v tejto miestnosti. To viem. Ak to môžeš vedieť, keď si to ešte nevidel. Je to osvietené. No. Čože? Jau. Ja sa bojím. Čo bol, jaký veľký nádych. Maja, aj si to uložíš? Budeš robiť z tohoto party? Aha. Kde? Nikde ide. Tak rozsvieti tu. Všetky, ktoré sú tu. Všetko. A ešte tam je. Tam na stole a tam na stole. Počkaj, tu to není. To je. A ešte hen tam je, na tom druhom stole. Počkaj. Tam, vidíš? Tam ešte. Dobre. Už môžeš. Maruš, môžeš zhasnúť normálne. Nemínaj. To mám zatarasené. Hej, môžeš si to odtlačiť. Počkaj, čo? To ti tam bude aj ukazovať, že je rada. Iba sa toho chytí. Vidíš? Som dobrý. Zatlačiť na objekt zle tak. Čo? Na objekt zle? Zle. No dobre, Erik. Aj. Čo je to potom? Ty nevieš? Ty kokos. Ukážem ti? Áno. Toto? Nie, kameruj. Kamerujeme. No, čo si stlačil? Čo si stlačil? Toto som stlačil. Ukáž! Kurva. Dotkol som sa myši No. a podlačil iba. A toto urobíš tak. No dobre, kameruj. A toto urobíš tak, že potlačíš a když to stále až kým... Dobre. Kameruj. Signa. Aj sa tlač s tým. Aby ti to išlo. No a teraz tým potlač dozadu. Bum. Šakaľaka.
Jak sa tam niekto zasmial. Dal nejaké trollfacy. Hajca. Tu čubuľu. A tam začne. Otvor si to úplne. No a šprintuj tým schodami úplne. Šprintuj. Len tam? Aj tam. Komu Marek, lebo by tam zožrali. Máš to. A dávaj si pazar. Áno, že pazar. Aha. Počkaj. Čo je živé? Len to a len to. Aj takto to dá. Kurva. Som myško. Aj takto to dá. Ešte len tá žlté. A nie. Iba to môžeš sa toho chytiť. To vydáva také zvuky. Brutál. Že? To je halus. Akože to je úplne... To neviem čo je. Ešte jen tam hore je. Ide. Tam. Si to má byť pusté, ne? Jaj, choď do tej laboratórie. Počkaj. Vieš, kde to je? Áno, viem. Nevieš. Tam vzadu. Vieš čo je tam, na boku? Kde? No tam, kde si sa kúka pred chvíľou. Tam? No tam, tej miestnosti. Tam je. A ešte nie, choď dopredu. Choď tam. Tam na boku, niekde. No, Ja to som zdvihol už. no tak ma nešal. Viem, tu je to. Aj. Nie, hen tam. Nie, tam to není. Tam, áno. Či? Kurva, piče. Kokos. Uholiče. Kurva. Ešte raz mi Ty tam... tam nevieš ísť? Iba pár rezných rán. Ja, to je dobré. Čo boj? Nie tam, no tam, a prešprintuj to. No. Ježišmaria. Ježišmaria, aj komentuj to, ne? No. Však ale čo to za kožika, mažika, fažika? Mega pokažu, kožika. Čože? Cože? No toto si môžeš dať? Nemôžeš, iba to spodné. No však. Aha. Musíš ísť do tej laboratórie, hen tam. Máme ešte? A tak je dobré osvetlenie. No aj to som ja osvetlil. Si dobre. Špeciálnym plamienkom. Drží. No tam už som to dal. Iba tam daj tie kyseliny. Áno. Šestne tak. To je... Toto je kuprit. Tam mlčavka kráľovská. Nie auripigment. Toto je auripigment. Drž hubu. No a teraz sa zmiešaj. Ako? Ty nevieš. Je. Aha, horák. Kde je horák? Co za to? No. Kde je horák? Musím mať kresadlo? Daj. A musíš to potočiť tie kolečka. Daj. Ty si magaver. Všetky 4. Teraz vynechneš špeciálna kyselinka. Ukáž, aký máš rozum? Veľmi dobrý, že IQ 300.
Trpíš milión bolesti hlavy. Čestku som mu Marek už prehodal. Tam čo bola. Aha. M-ko. Dej M. Maremo. Ty napovídal. To nie je hento. To hore. To hore. Ja stojíš to dole. Však jasne. Mne to rozmýšľa. Nie to roz. Môžeš tam aj normálne hodiť, to sa tam dá. Kde? Ale kde to je? Takže našli sme cestu von. Lezeme. A čo? A ne na sadok! Chceme to posunúť, Erik. Sa nedá posunúť. Už sme dali. Tam ti ukazuje rebrík, ale nevadí. Kde? Makor. Ty si makor. Kde je rebrík? Ty si už úplný makor. Aha. Ach jaj. Som teže. Tak asi. Som si myslel, že sú zamknuté. Ja neviem. To ešte viacej. No, ty mi tak drgáš, že... Prepáč, Marek. Ale Marek, ja by som vedel hentie. Marek, skôr hentie. Čo, prečo? Skús hentie. No, skús to. Či sa dostaneš do ďalšej miestnosti, alebo tak. Či? No tam. To možné. Ne. Ale skús na tie dreva. Ty si dal na tie dvere, ale na tie dreva skús. Ale Bilia na tie dreva, ty si to dal na tie dvere. Nie na dreva. Fiu. To nič. Takže musíme ísť. Zombíka ináč. Čo? Že tu počujem zombíka. Ne. Nepočuješ. Tam dole bude zombík. Zombáš. Pán. Som dobrý. Skúsi ísť ešte prednú, ak máš ešte na... Aj choď si ešte prednú. Určite sa ti to zíde. Poj. A ideme? To si necháme zatiaľ otvorené a zavri dvere, keby to náhodou zombík išiel. Dobre. Ideme si ešte prednú, dobre? Aha, tady je tam. Aj tadeľ. Jak to je zarasnuté. To už neprejdem, tam je už všetko. Už? Všetko. Ty kokos. Tá už ideme iba tam dole. Fuck this. Takže už ideme iba tam dole. Rozsviecuj si, Maria, ak máš toto. Kreslo, pozri sa, máš? Nemám vlastne kreslo, ale mám olej. Dobre. Šetri olej, Marek. Áno. Teda, že nie. Keď sa ti mine, tak potom si dobí. Dobí si baterky potom. Chceš pozrieť sa, koľko máš oleja? Olej? Á, dobre. Nie. Budeme asi potrebovať na biežku. Na biežku budeme. Aj. Ale však máš ďalku. Nechcem. Neviem. Dobre. Neviem. Dobre, ideš stále rovno, ako povedal. Máš ísť stále rovno. Dobre. Aby si išiel požád rovne, tak ideš stále rovno. Drut. Halus. Teraz Marek, choď, prikrť sa. Tam bude zombík. Aj. Už sa vyhýbaj tým.
Tam nie. Musíš sa ukryvať v temnote. Musíš ísť bližšie tomu. Štiže makor. To, jakému? Choď tam. Kde? Tu? Ty si makor. Choď tam. Aha. Nie, to je iba rada. Ty si máš byť CTRL. A máš byť tam, v tej temnote. Áno, tam. Tu? Aj. Keď sa približíš, trošku. Keď sa tam, no, choď trošku dopredu a vidíš, on tam príde. No. Ešte. Když už tam je. To. Už si otvárať dvere do všetkých kútov. Ukáž, ako si na tom s rozumom. Aha. Trpíš minulom bolesti hlavy. A kde je východ? Východ, musíš ísť stále hen tam. Ja viem, kde je východ, Marek. Tam bude aj veľa oleja, kámo. Choď tam, nikto to není. To je iba, aby to nastrašilo. A choď tam do tých dverí, hen tam. Tam? Aj. Stihnem to? Hovorím, choď tam. A nikdy sa nepozrie dozadu. Choď a zavri za sebou. No. Zavri za sebou. Zavri. Dobrý chlap. Nezavrel si. A teraz sa postav. Môžem ti dať už F-ko? Ale áno, ale nasko sa postav. No a teraz to všetko prehľadaj. Tam je olej. Čo? Jaká lakačka. Tam je kresadlo. No a to zdvihneš. Nie! Tam na to nevyskočíš, musíš. Musíš ísť tomu bližšie. Strašné, Rick. Hovorím, že tam nevylezeš po tom súde. No tak vylezeš. Ale tam ešte je Padilo si, že? tam je ukrytý ďalšie kresadlo. Tam v tých súdoch. Sorry. Ale robíš tu hluk, Marek. V tej hre. Tam nič nie je. Už to prehľadať. Akých som ich zveral? Hentých, ale co to maj? Toto už môžeš. Normálne choj, čo sa bojíš. Bojím. Máš sa nity poušom, nity laudanium. Kde je? Tam. Áno. Musíš ísť bližšie, čo si myslíš, že to je na diaľku? Ale čo stále hovoríš? S vlakom? Papéry. 22. června A Nechaj to. 39. Poslední zápis do deníku jsem udělal někdy před měsícem. Profesor Herbert trval na tom, abych se po tom incidentu, kdy jsem zůstal uzavřen v podzemní komoře v Lažísku, vrátil do Anglie. V Hrošíně opakoval, že nechce riskovat ztrátu celé expedice, kdyby se můj stav, nedej bože, zhoršil. Kdybych to měl zpětně hodnotit, musel bych říci, že to bylo neuvážené rozhodnutí, ale nakonec jsem rád, že to tak dopadlo. Deník jsem dnes ráno vylovil z té změti věcí, kterou jsem si dovezl z Afriky. Hned vedle něj ležela rozbitá kamenná koule, zabolená v kusu látky. Snažil jsem se jí dát dohromady, ale nešlo to. Jednotlivé části do sebe nezapadaly, jako kdyby vůbec nepocházely ze stejného předmětu. Nepropadl jsem nějakému bludu, třeba šlo jen o výplod mé fantazie. Byla ta koule vůbec někdy v celku. Stoj. Komunice. Mhm. To Chyba. Teraz. Ahoj. Ahoj. tam nebude ten tombož. Nie, to iba aby ťa nastrašilo. Prečo si budem potvárať? Všetko tu prehľadaj. Všetky súdy, všetko. Všetky stoličky, všetko, Mari, tu prehľadaj. Úplne. To podrobno.
Tuto. Úplne všetko, Marek, aj tie súdy, vidíš? To je tak nastražený, tie súdy. Oj, ako dobré, to som si vôbec nevšimol. To sa nedá. Mám nejaký východ. No, tam je tá olejnička. Musí sa skrčiť. No, choj. To nie. Teraz sa už Čo zase? sa normálne postav. Všetko tu prehľadaj. Je tu, Marek, veľa toto. Tinderboxov. Počkaj, na to sa pozriem. Ty kokos, ty pol minúty zmysel, Marek. Teď neopíraj sa na to. Maria, daj si zdraví. Nie, iba na dvakrát klikni na to. Silný typ ovšem nie na mozog. Aha. Laudanium je na srdce. To bolo ako zatarasené. Viem. Ale najskôr si zozbieraj všetky toto. Tu nájdeš hociaké veci, Marek. Kurva, to je živé. To je živé. Ty si magor. Hovorím, že to je živé. Tam nechoj. Áno, všetko. Bullshit. Vidíš, tam je kresodlo. Áno, vidím. A tá si môžeš zasvietiť. Hen tam. A ešte hen tam si zasvieť. Máš zasvieť, a neminaj si lucernu. Marek, minaj všetky toto, lanterny, či toto. Vidíš, tam máš ďalšiu. Fakličku. OK. Tam ešte. Kde? Nevidíš? Akurát tam. Nie. Čo nepotrebujem? Nepotrebuješ nič. Ja som to Marek dal normálne, keď som stal. No, musíš správne stať. Musíš byť presne pod tým. A musíš trošku ďalej ísť. Ja si dám toto. Všetko to je jedno. To sa to nedá. Len to môžeš... Vieš o tom, že si môžeš aj otačať? Viem. Dobrý. Koľa mlínske. Ešte. To nič. Nič. Už to vlastne nejde. Ale ide. Iba na spadky si dal. Musíš byť setorová. Jaj. Vidíš, Erik. No môžeš to spierať. Musíš byť setorová. Ale neposúvaj mi to. Ja ti to neposúvam. No. Teraz sa zdvihni. Ukáž, Marek. Mysel. Už to je celkom lepšie. Teraz to je dobre ťažké. Toto. Vidíš. Je to strašidelné? Aha. Je to ten šlachtoš? Jo. No pekne, to si mám odhľadať. Choj rýchlo, šprintuj tému. Len tomu. Z tej krabici šprintuj. Jakej? No. Áno, daj to. Možno to odláka. A čo je to druhé? A musíš sa len tak... Nezastavuj to. Toho odláka.
si hluchý a ešte tam na druhej strane, to si no. Musíš hen tam, Marek, tam je mechanizmus, ktorý musíš aktivovať. Kde? Ten? Tu, tam. Áno, dobre. Ja ako sa tam mám dostať. No práve. Takže toto. Hajzo, syna jedna vyjebaná, kurva. Pojebaná. Dobre, takže toto... Nie. Aj to si už nechám na druhú časť. Marek, takže... Bozdrsnek sa s vami lúči a amnézia je strašne, no to vám oznamujem, keď ste si ju chceli kúpiť. Kúpiť? Stiahnuť. Alebo stiahnuť. Jednu. Takže uvidíme sa pri ďalšej časti. amnézie. Takže... Čaute. Fuck you, baby. Shit. Čaute. No vypni sa, no. No.